Po stopách kandidátov na pápeža. Už krátko potom, ako pápež František odišiel k otcovi, sa špekuluje, kto by sa mohol stať novým pontifikom. Jeho voľba má podľa pravidiel začať 15 až 20 dní po smrti toho predošlého. Vychádza to na 6. až 10. máj. Právo voliť a byť volený má v súčasnosti 135 kardinálov. Jedným z horúcich kandidátov, ktorého meno sa skloňuje, je Jean-Marc Aveline, arcibiskup z Marseille. Ten je známy svojou ľudovou povahou a ideologickou blízkosťou k Františkovi najmä v otázkach imigrácie a vzťahov s moslimským svetom. Počas jeho pontifikátu urobil veľký kariérny skok. V roku 2013 sa stal biskupom, v roku 2019 arcibiskupom a o 3 roky neskôr kardinálom. Ďalším je arcibiskup z maďarského Ostrihomu Péter Erdo, ktorý bol jedným z favoritov už v roku 2013. V oblasti teológie sa radí ku konzervatívcom, je však vnímaný aj ako pragmatik a nikdy sa otvorene nedostal do konfliktu s Františkom. Želieskom v ohni je aj štátny sekretár Svätej stolice Pietro Parolin. Tento Talian je skúseným diplomatom a je takisto vnímaný ako kompromisný kandidát. Hoci sa vyhýbal aktivizmu v otázkach ako sú potraty či tzv. Práva homosexuálov, zastáva v nich konzervatívnu pozíciu, keď v minulosti jasne odmietol požehnávanie párov rovnakého pohlavia. Pápežom by sa však mohli stať aj kardináli z krajín mimo Európy. Príkladom je Filipínec Luis Antonio Tagle, ktorý je aktuálne prefektom dikastéria pre evangelizáciu. Pre jeho angažovanosť v sociálnej oblasti ho označujú aj za ázijského Františka. V prípade zvolenia by bol prvým pápežom z Ázie. Podobne je na tom súčasný kancelár Pápežskej akadémie vied Peter Turkson, ktorého za kardinála vymenoval ešte Ján Pavol II. Má dlhoročné pastoračné skúsenosti, ale viedol aj viaceré vatikánske úrady a rečnil na podujatiach ako Svetové ekonomické fórum v Davose. Menej sa spomínajú aj ďalšie mená, napríklad Mário Grech z Malty, bolonský arcibiskup Matteo Maria Zuppi, či jeruzalemský patriarcha Pier Battista Pizzaballa. Výber pápeža však môže aj prekvapiť. Netreba totiž zabúdať na staré talianske príslovie. Ten, kto vstúpi do konkláve ako pápež, vychádza ako kardinál.